dovolte, aby som privítala pána primátora mesta Slovenského Kuseňa, ale zároveň aj jeho podporovateľov a naozaj máte možnosť vidieť dnes naozaj široké spektrum osobností politického, spoločenského, kultúrneho, športového života. Takže sme veľmi radi, že si dámy a páni našu časť prijali k nám cestu a viem tým spôsobom dali na jeho svoju podporu pánovi Miroslavovi Kuseňovi. Takže dovolte, aby som privítala menovite. Takže v prvom rade je to pedagóg a športovec Michal Haslinger, začneme správa. Ďalej je to tanečník a choreograf Juraj Faber. Ďalej predsednička klubu dôchodcov zvolen za pokrenie Mária Šušinková, ktorý zvolen všetko najlepšie našim menám. Ďalej je to predseda živnostenského spoločenstva okresnej zložky Slovenskej živnostenskej komory pán Jan Prstný. Sme radi, že prišla aj pani doktorka Jana Severidová. Pán primátora poznáte. Takisto europoslanec bývalý primátor mesta Zvolen pán Martin Maťa. Ďalej je to, aby som sa nestratila v poradí, pomôžte mi. Pani predsedička Zvolenského ženského klubu Dania Kretanová. Výborné. Úspešný hokejista, majster sveta v Radom hokeji z roku 2002, pán Ladislav Čierny. Vítajte. Som veľmi rada, že prišiel a našiel si čas, ak sa neviem, kde mu Bratislavy, bol veľmi krátky istý. Pán riaditeľ, lekár, riaditeľ nemocnice Zvolen, pán Jan Bohka. Vítajte. A napokon, v poslednom rade, takisto známa osobnosť tohto mesta, organizátor medzinárodných sústredení v karate, vysokoškolských pedagógov a vyrostnosti. Takže to sú podporovatelia, ktorí sa rozhodli aj takto verejne prísť sem bez vás a vyjadriť svoju podporu. Pánu Kusenovi, ja teraz poprosím o úvodné slova, nech sa páči. Ďakujem pekne, dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Ďakujem, že ste prijali pozvanie na naše dnešné stretnutie, v rámci ktorého chcem Zvolenčanom oboznámiť so svojim rozhodnutím v súvislosti s komunálnymi novembrovými voľbami. 15. novembra tohto roku sa budem opätovne vykázať o hlas Zvolenčanov a budem kandidovať na post primátora mesta Zvolen. Moju podporu vyjadrili hlavne strana Smer, sociálna demokracia a ďalších 12 politických strán ľavicového, liberálneho a pravicového spektra. Chcem aj naďalej v dobrej spolupráci s poslancami, s podnikateľmi a živnostníkmi, s mimovládnymi organizáciami, vedeckými inštitúciami, ale aj občanmi našho mesta realizovať už začaté projekty. Sú to kroky, ktoré nám prinesú viac pracovných príležitostí, skvalitnia život v našom meste a urobia naše mesto ešte atraktívnejšie. Zo Zvolena sa nám spoločne podarilo za posledné obdobie urobiť jedno z ekonomicky najsilnejších a najstabilnejších miest v našom regióne. Položili sme dobré základy a máme na čom stavať. Moje ciele do budúcna sú priamočiare a ľahko čitateľné. Chcem aj naďalej pomáhať seniorom, sociálne slabším občanom a zdravotne postihnutým. Chcem vytvárať pracovné miesta pre mladých a chcem investovať do vzdelávania, umenia, kultúry a športu. Zvolen nespal, menili sme ho. Zvolen na správnej ceste, pokračujeme po nej spoločne aj naďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dovolíte teda, aby som poslal pánu Mislovu človeka, ktorá vlastne prevzal štafetu na Kusne, ktorý pán Mirmaňa, ktorý to pomyslo dôveru pozná a zároveň, ak môžeme, tak to neformálne môžu pánu Mirmaňu viažu viac o priateľské vzťahy, takže človek, ktorý vie o Miroslavu Kusne, ktorý bol pán Mirmaňa, ktorý sa páči. Ďakujem pekne, ja tiež vás vítam a také, cítim takú celkom príjemnú a dobrú atmosféru. Vy všetci, aj my všetci vieme, že ak porovnáme Zvolen s mestami aj okolitými, aj väčšími, ako je Zvolen, tak zistíme, že Zvolen je lepší. Je lepší a efektívnejší aj čerpanie eurofondov, je lepší v rozvoji, v aktivitách na tvorbu pracovných miest. A keď si porovnáme rôzne parametre, zoberieme si, kto postavil najviac bytov zo všetkých miest na Slovensku, nájomných bytov pre mladých ľudí, pre ľudí, ktorí to potrebujú, je to naozaj mesto Zvolen. Vieme, že máme za sebou 5 rokov
ťažkej ekonomickej situácie, je tu finančná hospodárska kríza. A pán primátor ukázal, že aj v čase krízy dokázal nízko potečnosť. To je veľmi dôležité. Vieme, že v tomto roku začalo nové 7-ročné finančné obdobie v Európskej únii a Slovensko dostane ešte viac financií z európskych fondov, ako môže dostať, ako to bolo za posledných 7 rokov. A preto je veľmi dôležité, kto bude stáť na čele mesta a či to bude schopný čerpať. Vy sami poznáte príklady aj z nášho kraja, keď niekto nebol schopný čerpať a niekto bol schopný čerpať. A každé nečerpané euro je škoda, lebo každé euro potrebujeme na to, aby sme tvorili pracovné miesta, aby sme pomáhali rozvíjať naše mesto. Myslím si, že dnes sa musíme pozerať na parametre, že či je človek schopný a čo urobil vo svojom živote, a to je pre mňa najsilnejší parametre, preto som sa rozhodol, komu budem podporovať. Lebo často sú ľudia, ktorí sľubujú a niekedy si aj vymýšľajú, aby získali svojho voliča, niekedy sa neštítia ani nehovoriť pravdu. A je dôležité, že pán primátor je čestný človek, ktorého hodnotí takto aj prieskumy, ktoré sa urobili, že to je čestný, hovorí pravdu a zaujíma sa o problémy ľudí. A v tomto hodnotia prieskum aj zvolenčania najvyššie, čo je pre mňa veľmi, veľmi dôležité. A mne záleží na tom, bývam o zvolenie, že ako sa bude mesto zvolené ďalej rozvíjať a aj preto pána primátora Kuseina, jeho kandidatúru na primátora podporujem. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj asi ani váš čas, ani čas naši hosti nedovolili, aby sme dali každému slovo, pretože všetci ste zaní prázdnení ľudia, ale napriek tomu si dovolím ostaviť ešte aspoň dvoch z vás, takže prosím, aby aj pani doktorka Severiová vyjadrila svoju podporu a povedala možno aj takto pred zástupcami ľudí, prečo sa rozhodla pred ministrom. Ďakujem veľmi pekne. Vážení prítomní, vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, ako som už tým oslovením povedala, milí priatelia, dovolte aj mne ako občianke, lekárke, človeku, poslankyni mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období vyjadriť maximálnu podporu terajšiemu primátorovi mesta Trnavy, mala som možnosť spolupracovať ako poslankyňa mestského zastupiteľstva s pánom primátorom v volebnom období. A môžem povedať, že som hrdá na to, v akom stave sa toto mesto teraz nachádza. Pretože toto mesto prosperuje, v tomto meste sa už lepšie žije a myslím si, že to dokázal slova pána inžiniera Kuseina. Netreba veľa rečniť, veci sa dajú overiť, fakty sa dajú overiť, za pánom primátorom dostal z práce. Možno nerečniť tak veľa ako iní, nechce sa tak veľmi v úvodzovkách predať, ale myslím si, že to ani nie je potrebné. Jeho činy nás o tom presvedčujú dennodenne. Nikdy mi ako poslankyni neodmietol pomoc, keď sa jednalo skutočne o nejaké maličkosti. Práve za to si ho veľmi vážim. Takže vyjadrujem mu maximálnu podporu, pretože si myslím, že pod jeho vedením ešte môžeme dosiahnuť veľa. Pán Maňka už tiež načrtol ako členka sociálnej a zdravotnej komisie. Viem, koľko sa za tie roky urobilo, čo sa týka výstavby nájomných bytov. Takže v tomto meste dúfam, že sa bude dobre žiť aj mladým rodinám, aj dôchodcom. A dovolte mi, aby som teda vyjadrila maximálnu podporu kandidátke pána inžiniera Kuseina. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia osobnosť, ktorá pôsobí v tomto meste, ako bude vidieť, aj na poslednom období je aj rejtel pomocný. Pán Volka, takže mi sa páči, prečo ste sa vyrozumili na to. Ja skúsim byť stručný. Zamestnávame 600 ľudí, viac ako 70% z toho je z mesta zvolené z blízkeho okolia. A mám tam mi takú dobrú skúsenosť, nie teraz nedávne minulosti, ako vyzerá komunikácia, keď celkom nevyjde, spôsobuje to obrovské problémy. Teraz nehovorím o mne alebo o nemocnici ako také, hovorím o tých zhruba 15,5 tisíc zložkových pacientov ročne. Dúfam, že ste nikto nepotreboval ísť zdravotnú starostlivosť a prajem všetkým zdravia, ale kto ste sa boli pozrieť v nemocnici za posledné roky, tak ja pevne verím, že druhá väčšina z vás ocenila, že sa tam proste udiali nejaké pozitívne zmeny a 600 ľudí má stabilnú robotu a je to aj vďaka skutočne veľmi slušné a dobré spolupráci s mestom. Bez toho sa to nedá. Mestom sa veľmi komplikovaná inštitúcia, ktorá potrebuje spolupracovať na všetky strany.
a musím povedať, že tu na tá spolupráca s tým mestom je skutočne kľúčová, lebo bez proste podpory z strany mesta nie ste schopní takúto inštitúciu dobre viesť ani seba lepšie, že to nedokáže. Z tohto hľadiska mám veľmi dobrú skúsenosť a teda ja to veľmi oceňujem. A bohužiaľ to nie je, toto je vec, ktorú nie je na vonok moc vidno, preto som to chcel takto prezentovať, lebo je to taká, nazval by som to dennodenná šedá robota od papierovačiek počnúť žiadosti a administratívy, ktorá bohužiaľ je dneska veľmi náročná a veľmi rozsiahla. A viem si, a viem, ako to vyzerá, že to nefunguje, lebo máme takú skúsenosť. Takže o to viac vidím ten rozdiel a skutočne sme z toho zvolení. Ja nie som rodený Zvolenčan, ale som tu už 4. rok a je to dobrý pocit. Zažil som aj projekty, ktoré celkom vyšli a myslím, že Zvolenská nemocnica je projekt, ktorý sa darí. A je to úžasné, že taká spolupráca je, ktoré sme z toho aj fakt výborné. Ďakujem veľmi pekne. Ja už mám na záver každá z tých osobností, ktorá tu sedí za týmto stolom, by mohla hovoriť o osobnej skúsenosti, pozitívnej skúsenosti s pôsobením na Miroslav Kusina po mnohé politike, ale keď sa hovorí, že kultúra je väčšinou na koste, žiaľ, naša spoločnosť to asi tak funguje, ale sú aj príklady, ktoré dokazujú, že opak môže byť pravdou, a to je kultúra a skúsenosti s ňou. Podaním pána Juraja Fabera, ktorý sa tiež osobou, ktorý sme zinastrčili, poprosím, aby nejaké toho. Ďakujem veľmi pekne, takže ja tiež nesmerujem Zvolenčan, ale mesto Zvolen je veľmi blízke, pretože už tu podnikám nejaký ten rok a už by som tu dokázal spolupracovať veľmi dobre s mestom a mám veľmi dobré skúsenosti s mestom, nie len teda s pánom primátorom, ale aj s kolektívom, ktorým sa obklopuje a tým pádom veľmi radi tí tanečníci, ktorí sem chodia do mesta Zvolen a sem chodia, pretože máme výborné podmienky, je to výborné mesto strategicky. No a čo sa týka tanečníkov, tak vo Zvolení sú tiež perfektní tanečníci a v minulosti sme tu vychovali veľa majstrov Slovenska a tiež sme organizovali tieto majstrovstvá Slovenska tu vo Zvolení. Za to, ktorý mesta, či už to bol pán Maňka, alebo pán Rusev. Takže ja by som tiež veľmi rád podporil kandidatúru pána primátora a podporíme. Ďakujem.